Servus, Rasťo. Ahoj. Čau. Tu sme v Tatrách. Mal si krásnu prezentáciu a máš aj v ruke nejaké nové telefóny. XA1. Ja som to videl v Barcelone na predstavení na tlačovke. No som rád, že reálne existujú. Tu, na Slovensku, dva kusy. Čierna a biela. Ešte ružová, myslím, že? Či aká bude k tomu? Ďalšie dve farby. No keby si povedal, čím sa toto líši od XAčka, XA1? Tak XA1 je taký krok ďalej. Prešiel rok, chceme vylepšiť telefón, takže XA1 bude pokračovať v tom, čo sme začali v XA. Povedal som, že bude dizajn. Áno, aj zakrivený, aj hranatý. Tak, v prvom rade dizajn, čo najmenej okrajov, aby sa ten telefón pohodlne a dobre držal v ruke. Aj pri 5-palcovom rozmere, aby bol stále spratný a veľmi dobre sa držal, pracovalo s ním. No to hlavne vidno na tomto bielom. Všimnite si tie veľmi úzke rámčeky. 5-palcový displej, ale pritom mám taký pocit, ako keby to bol nejaký 4-palcový telefón. Tak 4,6 by sa dal nájsť takomto prihotovení. No a tá hranatá časť, to znamená, tieto časti sú hranaté, takže bude sa dať postaviť na stôl, ako som to skúšal, myslím, z niektorou Xperiou, asi XZ-kom. Takže bude stáť, ale pritom tieto hrany sú zakrivené, to znamená, bude sa pohodlne držať v ruke. Presne tak. Tento dizajn máme od našich vlajkových lodiach, Xperia XZ má presne rovnaký dizajn, takže ten sa posúva ďalej do celého toho nášho portfólia, aby ten dizajn bol naozaj aj oblý, aj hranatý, aj zvláštny, aj iný. Mm. Na prvý pohľad odlišiteľný. Presne. Xperia, proste to si každý musí všimnúť. Je to tak. No a vidím zase dobrý fotoaparát. Je to 23 megapix? Áno. Super. Takže máme a opäť to hardwareové tlačidlo, to znamená namierim, odfotografujem. Koľko sekúnd? 0,6 desatin sekundy na naštartovanie, zaostrenie, odfotenie. Dobre. V podstate priniesli sme do strednej triedy fotoaparát, ktorý bol v našich vlajkových lodiach a teraz si každý môže vyskúšať tie veci, ktoré sme mali iba vo vlajkovej lodi a aj v dostupnom telefóne. No super. A čo predný fotoaparát? Nejaké selfie? Samozrejme, s tým sa ráta. 8 megapixel selfie kamera je proste na to, aby sa urobili širokouhlé zábery, aby sme sa tam zmestili viacerí. S takými výbornými vecami, ako je clona 2.0 na prednej kamere, 2.0. To je super. Alebo napríklad snímač, ktorý automaticky spustí prednú kameru, stačí len zdvihnúť 5 palcov a je to tam. Á, super. No dobre, takže to tiež funguje. No povedz mi niečo o batérii. No to je vždycky taká bolesť smartfónov. Dneska je to smartfón o tom, aby to malo dobrý fotoaparát a hlavne, aby to vydržalo podstatne. Tak. Jedna vec je batéria, druhá vec je správa tej batérie. Režim stamina, asistencia pri vybíjaní tej baterke, aby čo najdlhšie vydržala. Mm. To tam máme, samozrejme aj v tomto smartfóne. Máme tam rýchle nabíjanie, aby sa čo najrýchlejšie tá batéria nabila. Je tam procesor Mediatek, čiže trošku iná technológia ako Quick Charge, ale je tam, Pump Express sa to volá, je to technológia od Mediateku na to, aby sa čo najrýchlejšie dostala energia do tej batérie. No a samozrejme máme tam aj tie naše technológie ďalšie, ktoré spravujú baterku, kontrolujú baterku a prispôsobujú nabíjanie tej batérie tak, aby netrpela životnosť baterky, aby vydržala. Čiže tá kapacita nemusí dnes hovoriť úplne všetko, pretože aj s touto kapacitou vieme na jedno nabitie fungovať 2 dní s tým telefónom. A čo sa týka dlhodobej životnosti tej baterky, keď bude mať ten telefón rok, klesne mi kapacita, alebo ako to je? Vždy. Vždy ide iba o to, že koľko. Koľko, áno. Ako to odhadujeme teraz? Je to nastavené tak, aby si ten rok ty necítil na tej kapacite, že by ti výrazne poklesla kapacita batérie. No to je batérie. Super. Videl som USB-C. To je už štandard? Toto je štandard, ktorý sme dali už do každého nového produktu, ktorý prichádza tento rok. USB-C sa nachádza na každom z našich smartfónov. NFC sa nachádza na každom z našich smartfónov. Pamäťovú kartu si vložíte do každého smartfónu. Takže tieto štandardy sme priniesli krížom cez celé naše portfólio. No výborne. To znamená, je to taký telefón strednej triedy, tomu bude odpovedať zrejme aj cena, to znamená, že bude to v strednej triede, ale pritom to má vlastnosti z tých vlajkových lodí. Presne tak. Je to, ono to tak je, že medzigeneračne to tak postupne prechádza. Dobre, myslíte si, že toto bude teda úspešný predaj? Myslím, že XAčko to sa dobre predávalo. Tak, ja si myslím, že áno, pretože XA bol veľmi úspešný model, jeden z najpredávanejších, aj nie najpredávanejší náš smartfón. Mm. A toto bude nástupca, ktorý má vylepšenia, si myslím, že ktoré zaujímu. Ten dizajn je veľmi príjemný, veľmi príťažlivý, je to jeden z argumentov, prečo si ľudia vyberali XA, takže aj XA1 bude v tom istom segmente. A tá výbava poteší určite každého s tým, že neplatí nikto už viac, ale platí toľko isté peniazy, ako aj predchádzajúce modely. Čo sa týka rámky, ako to je?
RAM sme samozrejme zvýšili. 3 GB RAM na takýto smartfón už je slušné na to, aby naozaj ten telefón fungoval spoľahlivo, bez problémov. V tomto prípade máme teda 5-palcový displej, keď bude niekto potrebovať niečo viacej. Áno, máme aj to. Pripravili sme aj XA1 Ultra, smartfón, ktorý bude mať 6-palcový displej. Pre tých, ktorí naozaj veľa toho kontentu, obsahu pozerajú na displeji, určite poteší ten rozmer. Je to veľmi príjemný rozmer, ktorý ponúkne veľmi dobrý komfort pri naozaj dlhodobom pozeraní sa na displej. Dobre. Ale hovoril si, že je tam trocha iný predný fotoaparát. Je, je. Je to práve pre tých, ktorí nechcú tie obmedzenia, chcú ísť po tom najlepšom. A predný fotoaparát 16 megapixel s optickou stabilizáciou je len v XA1 Ultra. 16 megapixelov so optickou stabilizáciou, to pred 2 rokmi bol zadný fotoaparát v vlajkovej lodi. Takže takto to v skutočnosti vyzerá. Takže Xperia XA1 Ultra. Ten telefón tu zatiaľ nemáme, ale vyzerá veľmi podobne. Má ale väčší displej a samozrejme tá predná kamera trocha iná vyzerá. Myslím, že má takú väčšiu šošovku. Tak, takže to bola Sony Xperia XA1 Ultra. Som rád, že sme mohli predstaviť tento telefón priamo tu, lebo my sme mali takú tlačovú konferenciu, ktorá sa konala priamo v hoteli Patria. My sme teraz zašli na netradičné miesto, stojíme na Štrbskom plese a musím povedať, veľmi netradičné natáčanie videa. Zatiaľ to stále drží. Ja som si urobil za pár záberov, takže uvidíme, ako vyzerajú a teším sa na to testovanie, pretože ľudia majú záujem o takúto strednú triedu a keď má vlastnosti vyšších, tak samozrejme je to super. Super. Ďakujem ti pekne. Ďakujem, Maja. Nasťo, no a tešíme sa na test Sony Xperia XA1.